Vieš, čo spravíš, keď nechceš platiť za sľuby, ale iba za skutočný úspech? Presne to urobilo Sanofi v roku 2011, keď kúpilo americkú firmu Genzyme. Cena bola obrovská, $20 miliárd. Lenže nový liek Lemtrada ešte nemal schválenie a riziko bolo gigantické. A tak vzniklo niečo geniálne. CVR, Contingent Value Right, obchodovateľný lístok na budúci úspech. Časť ceny zaplatili v hotovosti, ale ďalšia časť až potom, keď Lemtrada splnila milníky, schválenia, predaje a tak ďalej. A dokonca umožnili cez tento systém CVR predávať tieto práva na burze. Sanofi tým povedalo, my neplatíme za sny, platíme až za úspech. A akcionári Genzyme mali šancu zarobiť ešte miliardy, keď sa ich vízia naplní. A pointa pre nás, nemusíš mať miliardový obchod. Aj malé firmy si vedia spraviť svoje mini CVR, dohodnúť bonusy viazané na tržby, certifikáciu alebo milníky. Platiť až pri úspechu, nie pri sľuboch. To je lekcia Sanofi Genzyme. Zamysli sa, ako toto vieš použiť vo svojom biznise. Držím ti v tom palce.